Určite ste sa pýtali, ako vznikli Lego kocky. Začalo to v roku 1949 a málo kto vie, že pôvodom boli drevené. Predstavte si tú dobu, neboli moderné stroje, všetko sa robilo ručne. To, čo dnes považujeme za obrovskú firmu, začalo ako malá rodinná dielňa. Niekto vtedy netušil, že z obyčajného dreva vznikne jedna z najväčších značiek sveta. Rozveď, že God, hrať si dobre a preto to tvorcom pripadalo dôležité. No a zajímajú vás, jaké mali firmy? Založenie prvé továrne, ako to boli rodinné dielne. Lego nevznikol náhodou, pochádza z dánskych slov leg god, čo v preklade znamená hraj sa dobre. Pre zakladateľa to nebolo len meno firmy. Bola to filozofia, myšlienka, že hra nie je strata času, ale niečo, čo rozvíja kreativitu, predstavivosť a myslenie detí. Firma vznikla v malom dánskom meste Billund v 30. rokoch minulého storočia. Na začiatku to nebola obrovská tovareň, ako poznáme dnes. Bola to malá rodinná dielňa. V tejto dielni sa ručne vyrábali drevené hračky, autička, zvieratka, jednoduché stavebnice. Všetko sa robilo poctivo z dreva s dôrazom na kvalitu. Nikto vtedy netušil, že z tejto malej dielne vyrastie jedna z najznámejších hračkárskych značiek na svete. A práve jednoduchá myšlienka hraj sa dobre sa stala základom toho, čo Lego znamená dodnes. Drevené kocky, prechod na plastové. Prečo sú kocky tak presné, že sa spojí kocka v roku 1958 s dnešnou? Po drevených kockách prišla nová revolúcia plastovej kocky. V roku 1949 Lego začalo experimentovať s plastom a o niekoľko rokov neskôr sa objavila prvá skutočná Lego kocka, taká ako poznáme dnes. Tieto prvé plastové kocky boli vyrobené z ABS plastu, čo je veľmi pevný a odolný materiál. Vďaka ABS plastu sú kocky nielen trvácne, ale aj mimoriadne presné. Takže kocka vyrobená v roku 1958 sa bez problémov spojí s tou, ktorou vyrobíme dnes. Presnosť výroby je výsledok kombinácie kvalitného plastu, presných foriem a moderných strojov. Každý otvor, každý výstupok presne tam, kde má byť, aby sa kocky dokonale spojili. A hoci sa technológia výroby zlepšovala, princíp zostal rovnaký. To je dôvod, prečo milióny detí po celom svete môžu stavať, kombinovať a tvoriť bez ohľadu na to, kedy bola kocka vyrobená. Ročne sa vyrobí tých kociek 36 miliónov kusov. Kociek. Viac ako 1100 kociek na každého človeka na Zemi. Ako Lego rozšírilo svoju distribúciu do rôznych krajín, otváranie obchodov a online predají. Lego nie je len obyčajná hračka, v skutočnosti sa používa aj v robotike, architektúre, dokonca pri výučbe inžinierstva. Pomocou Lego stavebníc si študenti po celom svete skúšajú programovanie robotov. Riešia technické problémy a učia sa princípy mechaniky či fyziky zábavnou formou. Architekti si z Lego kociek vytvárajú modely budov, aby lepšie videli svoje návrhy v praxi. A v robotických súťažiach deti aj dospelí stavajú a programujú vlastné stroje, ktoré plnia rôzne úlohy. Dokonca existujú aj veľké televízne súťaže ako Lego Masters, kde tí najlepší stavitelia súťažia o titul majstra.
Lego tak spája kreativitu, vedu a technológiu a ukazuje, že hranie môže byť zároveň učením. Lego bolo nástroj pre výučbu robotiky a architektúry a inžinierstva. Napríklad Star Wars, Harry Potter alebo Marvel. Ktoré sety sú tak cenné, že stoja tak 300-400 eur, možno aj viac. Lego dnes nie je len hračka pre deti. Pre mnohých ľudí je to aj vášeň a dokonca investícia. Existujú špeciálne edície zo sérií ako Star Wars, Harry Potter či Marvel, ktoré sa po rokoch predávajú násobne vyššie ceny, než za koľko sa pôvodne predávali. Niektoré limitované sety sa vyrábali iba krátky čas. Keď sa prestali produkovať, ich hodnota začala rásť. Čím lepší stav, ideálne nerozbalená krabica, tým vyššia cena. Zberatelia po celom svete dnes hľadajú ikonické modely, vesmírne lode, hrady, superhrdinov, ktoré sa stali symbolmi svojej doby. A zaujímavé je, že Lego si často drží hodnotu lepšie než mnohé iné zberateľské predmety. Takže keď si dnes kúpite špeciálny set, možno nestaviate len model, možno budujete budúcu investíciu. Najväčšia Lego stavba je, že majú viac ako 5 miliónov kociek, čo je podľa mňa šialené. Minifigurky, kedy sa začali pohybovať ruky a nohy. Lego minifigurky sú dnes ikonické po celom svete, ale vedeli ste, že na začiatku vyzerali úplne inak? Prvé minifigurky sa objavili v roku 1978, mali pohyblivé ruky aj nohy, no ich tváre boli veľmi jednoduché. Iba klasický úsmev bez výrazov. Postupne sa však začali meniť, pribudli rôzne emócie, účesy, doplnky a tematické oblečenie. Z obyčajnej postavičky sa stal pirát, rytier, astronaut či superhrdina. Dnes existujú tisíce rôznych minifigurok a niektoré z nich sú medzi zberateľmi mimoriadne vzácne. Aj keď sú malé, práve minifigurky dávajú Lego svetu život, príbehy a osobnosť. Takže na budúce, keď si nastavíte kocku, spomeňte si, že Lego kocky majú viac než 70 rokov histórie a spájajú ľudí po celom svete. Tak ľudia, toto bolo podľa mňa všetko z tohto videa. Možno to bude krátke, možno nie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like, koment a niečo napísať, like, odber a niečo napísať do komentárov. No a to je asi všetko, zatiaľ sa majte a čau. A ešte pripomínam, keby nešli komenty, tak písať vôbec nemusíte. A sledujte môj Instagramový profil.